v podstate síce je to začiatok sezóny, ale bol to zápas prvého s druhým a myslím si, že to bolo vidieť od začiatku a veľmi dobrý zápas a dneska trošku viac šťastia mali domáci a máme aspoň bod. No. Tú golovú situáciu si ako ty videl, tam bol taký sporný moment predtým, takže ako keby Bystričania prestali hrať? Neviem, čo sa tam stalo, proste tam ich obranca nejak skúšal niečo s pukom, spadol. Možno tam bol nejaký kontakt, neviem, ale rozhodca nič nepískal, takže my sme dohrávali situáciu a ocitol som sa pred bránou, tak som sa to snažil nejak zakončiť a chvála Bohu to tam padlo. Prekvapila vás Bystrica tým nasadením brankára Vitolsa? Ani nie, tak oni majú obidvoch brankárov veľmi kvalitných a celý ten tým je dobre postavený, čiže nejak by som nepovedal, že nás prekvapili. Bodujete, ale už v štvrtom kole, keď to nie je plný bodový zisk, ale predsa len ste na bodoch, takže netreba po tejto prehre robiť nejaké závery. Vôbec, akože hlavne je začiatok sezóny a tá sezóna je veľmi dlhá a my ideme od zápasu k zápasu a ako hovorím, že aspoň ten bod zvonku sa určite cení a my ideme ďalej v nedeľu, čiže ako hovorím, od zápasu k zápasu. Filip ovplyvnil nejako ten náš výkon, ten neskorší príchod na zápas? Ani nie, myslím si, to sa netreba na to vyhovárať, proste prišli sme trošku neskôr, ale myslím si, že sme boli ready od začiatku a ani to nebolo nejak vidno, že by sme mali nejaký problém, čiže to vôbec bolo ne. Prvý gól za Vlkov v najvyššej súťaži, ako ho vnímaš? Tak je to pekné, ale hovorím, radšej by som bol, keby som ten gól nedal a vyhrali by sme, čiže určite to trošku teší, ale vymenil by som to určite za 3 body. Proti Popradu to bude náročné, v príprave sme s nimi prehrali, po tom, čo sme viedli o 2 góly, tak čo sa z toho možno poučiť? Tak ťažký super, každý super v lige je už ťažký teraz a majú veľmi fyzicky silný tím a určite to nebude jednoduché a hovorím, zajtra si musíme dobre oddychnúť a pripraviť sa čo najlepšie v nedeľu.